Aké chceš kulpačku? Aké chceš? Zase sa pojene, posadni si dole. Do piči, posadni si dole, mňa to nesíš. Posadni si dole. Počkaj, či ako daj opačne. Kopa Fedre ide. No. Majo, Čo je? Kúpu ešte nový, oný gumy. Čo? Nové gumy. Aké nové gumy? Aby sa drftoval. Drftoval. Käydä tämän säniin, tehdään rukaa. Tehdään rukaa. Mitä kasti koppas? Suvalla on Oota kupinki. No pici. Počkaj. Sem si dao. Jaké si dao? How many years was Ty sa šteli ty kokos metali. Kisassa idem pojmani. No je. Od dneska mi budeš vykať. No a zajtra mi pôjdeš kúpiť pivo. Od pondelku budeme sa vykať. A ja budem na to trvať. Ja budem na to Tebe trvať. pivo. Nebude triezť, on si nebude pamätať. Zajac. To ty kto dá? Ja. A taký drzí je proti mne. No, dobre? Toto si na startu, či zapamäť. No to si naštartuj. To si zapamäť. Na krém určite. Dodo, povedz dačo do kamery, Jojka prišla. Jojka. Jojka prišla, povedz dačo do kamery. Nechcem nič. Čo máš, čo mi šlíkaš? Ja, Ty lúpli si, čo máš? Páči sa mi tam vec. Tak sticho buď. A ty si kde si bola? Ja, či máš dobrú líčku. Počkaj, nepýtam. Nepýtam. Ty má keruje. Či krémuje má, či. Do pozoru ide. No povedz dačo do Jojky. A idú policajti, pozor. Aha, pozri Dodo, policajti. Všetko je v poriadku. Aj, da. Ba. Ba. Nerúď ma, kokon. Necípaj sa. Mám píš ako kon, ale to je dobré. To máš krému. Ja ho ma krému. A už ma nekrémuj. Budete dobre opálení. Dobre, už ma nekrémuj. Do piči. Ako pes. Počuješ? Jo. Daj už se, nekrémuj. Daj už se do piči. Nämä on etmikä pas. Do piči. Tak krémujete ma všetci do piči. Dobre, daj. Do piči, daj. Do piči, tak ma krémujte všetci. Että muukin lietajú moro, čo mám zrobiť? Ja do piči mori. Delino! Ukam rođe Delino. Čau, kse majú komu krému. Ba. Do piči, tak zase krému. Do piči, tak... Vidíš, bazme, muchy idú nás do klínu. No? Do piči majú. Čo je? Sve majú, ma volá, do piči majú. Strieľajú. A Binda tu není, kto ma potom z tebe strieľa? Do piči, tak to strieľaj, do piči. Kde je sluchovku? Máš sluchovku? Strieľaj, do piči.
Hej! Zakładcie ho! Esto muy bravo. Co vy môže? Devino? Svoj pán nerozprával. Čo? Lebo ty ma chcel ostreliť, ty si ho chcel kúpiť. Chcel kúpiť? Kúpim, bazme sa z bote. Dik povoskaj tú stenu. Ja, zamrzme bot. Povoskaj stenu. Aha. A zem vieš Čo povoskať? chceš ty? Ešte oni. More, Aj zem povoskať. ale ventilátor na poboskaj. Ako dejte. Tam je, tu, tam oni. Nie, čo si ty blaužen? Povoskaj. Pozeraj, more. pozeraj. Stenu poboskal. Kúpim ti 20 vína. Čo je les? Grízoš ťa má rád, daj mu pusu. Choď už. Počkaj Co, ty. gdzie Betrysko? Gdzie masz kameralta? Takú vetrsku chceš vidieť. Idem, dobre, ešte uj. Čo? Idem, portie. Že si zvedíš vetrsku? Baba. Ja to Čo sa plačíš? Neboj sa, plačíme. Sadni si ešte. Dodo, hýbaj si, ja ti sadnúť, môj, čo stojíš? Ja ideme, a podľa čo si vypijeme. Máme, poď si sadnúť, podebatíš s Ervinom tuto a pôjdeme domov. Počkaj, už máme, volá ešte, ja len tieto klobásy. Nechcem nič. No piči, ja nechcem nič. No piči, nemám. Kde mám tu čak? Na tekvici, ti na hlave. Na tekvici. Kde, ty si... Ty máš tekvicu gore. Som ešte nevidel ani lieta. No, kde? A ty si čo videl? V-triesku? Čo? No čo chceš? Čo chceš si vidieť? Dobre, vidím. Dobre, Čo je? Si ber? čo mám počtený? Čo máš za oni? Si, alebo čo chce? Čo skravuje? Ten lupa. Kúpime si vetrisku. Ty kúpiš vetrisku z čoho? Gore. Neseru. A ty si teraz hovoril, že kúpiš vetrisku? No si keď? Hoci kedy. A jo ponosi. Počkaj, teraz musím si dať malú jednu. Jaj, aha. Redukovanú. Malú jednotku, ty Tak to kokos. je redukovaná od tej kokos. Ty dabl malú Ty. jednotku. Sadni si do more, nestoj, sadni si ku nemu a rozprávajte. Ale máme malú jednotku. No tak choď si to s ním vydedukovať, choď To je sadni. čo? Malú jednotku. Počkaj, opa. To je dvojka, more. Ty. Tu. To je riadna dvojka. Tak som... Ja mi to poviem. To dostávaj. No počkaj. Na Facebook, na Facebook. Do piči. Ja si bol ty kokos šlupu. Oj, do piči ty kokos. To ja? No chodź do piči. Chodź do piči. A ja już by to spadł. Dobrze, dobrze. Baba. Opa. Chce vás. Dobre, chodź do piči. Chodź do Talianska. Gdzie si ty kokot hlupnutý?
Vy zabili tá sprostita.